Prajem príjemný pekný večer všetkým, ktorí vydržali pozerať večer s Fajserom až do tohto momentu. Verím, že sa nájde veľa z tých, ktorí zaujali témy, ktoré boli prezentované doteraz, ale tiež sa takisto na témy, ktoré budeme prezentovať v nasledujúcich, verím, že menej ako 60 minút. Moje meno je Michal Triebušník a spolu so svojimi kolegami vás prevedieme našou story, našim príbehom quality engineeringu a výzvam, ktoré sme museli vlastne čeliť z pohľadu automatizácie testovania na pozadí veľkých zmien, ktoré sa dejú v spoločnosti Fajser v posledných niekoľkých rokoch, a to je na pozadí digitálnej transformácie. Agenda, ktorú vás dnes prevedieme, je následovná. Chceli by sme veľmi rýchlo načrtnúť aspekty vlastne tých víziev, tých problémov alebo tých situácií, ktoré sme museli čeliť v quality assurance alebo v testingu na pozadí digitálnej transformácie. Urobím vám rýchle intro do toho, čo je quality engineering, čo to vlastne znamená v rámci našej CI organizácie, ako ten tým vyzerá a vlastne čo je jeho úlohou, čo je jeho misiou. A potom sa pustíme do konkrétnych tém, ktoré vlastne sú odpovediami na výzvy z jednotlivých oblastí, a to je automatizácia pre masy, automatizácie teda pre množstvo budúcich užívateľov, ktorí sú rôznym spôsobom pripravení, či už to z pohľadu svojich skúseností alebo z pohľadu vlastne svojej celkovej oboznámenosti s automatizáciou. A druhou témou, ktorú vás špecificky prevedeme, je téma eliminovania závislosti integračného charakteru, a to najmä teda závislosti pre integrované testovacie prostredia. A tretiou témou je exekúcia vykonávania automatizovaného testovania rýchlosťou svetla, alebo teda ideálne čo najrýchlejšie, tak by sme dostali výsledky automatizovaných testov rýchlo, mohli ich ďalej šíriť, ďalej spracovať pre potreby rozhodovacieho procesu. A poslednou témou, ktorú vám prezentujeme, je vlastne optimalizácia alebo inovácia v oblasti manuálneho testingu, a to sú tie spomínané roboty, ktoré boli zmienené v panelovej diskusii. A na záver len krátky slide, ktorý vlastne zhrnie všetky prínosy a všetky vlastne zmeny, ktoré sa nám podarilo v priebehu doby existencie quality engineering skupiny dosiahnuť, a nejaké merateľné výsledky, ktoré budeme prezentovať. Čo je vlastne digitálna transformácia a aký je dopad na quality assurance? Myslím, že tá téma digitálnej transformácie bola neskloňovaná veľakrát. Digitálna transformácia v spoločnosti Fajser v zásade pozostáva z mnohých aspektov. Ja som si dovolil vypichnúť také tie ako keby najkľúčovejšie, tie najhlavnejšie témy, ktoré vlastne boli tou hybnou silou všetkých zmien. V prvom rade naša firma prešla zmenou z štandardného waterfallového delivery modelu na agilný, aj keď nie je to čistý agilný model, je to skôr hybridný model, ale je blízko agilným modelom. Naše riešenia prešli veľkými zmenami a vlastne zavedli sme štandardizáciu do našich riešení. Zavedli sme jednu veľkú platformu, ktorá vlastne slúži na podporu budovania riešení v oblasti finančného spracovania finančných transakcií a acquiringu. A takisto sme štandardizovali produkty, ktoré ponúkame našim klientom a ktoré vlastne implementujeme pre našich zákazníkov. Čelíme novým výzvam a zmenám, ktoré prinášajú vlastne nové architektonické nejaké paterny. Prechádzame z monolitické architektúry na architektúru microservisov, otvárame sa viac svetu, bežíme iniciatívu development portálu a otvorených API. Tých výziev je hrozne veľa a je definitívne niečo, čo môže miešať kartami teda z pohľadu tradičného testovania, tradičného quality assurance, tak ako sme ho poznali predtým. No a potom tie ďalšie témy, ktoré boli zmienované, to je CI/CD, DevOps a takisto vlastne masívne nasadenie cloudu, ktoré takisto znamená veľkú zmenu oproti tomu, čo bolo zaužívané do nedávnej minulosti. Pre nás ako pre quality assurance to znamená niekoľko vecí. Jednak potrebu
posunúť sa čo najviac doľava, identifikovať potenciálne chyby alebo problémy tak skoro v cykle vývojovom, ako to je možné. Je potrebné, alebo bolo potrebné pozrieť sa na CI/CD z pohľadu testovania, to znamená zakomponovať testovanie do procesu CI/CD a vlastne interaktívne poskytovať feedback teda k zmenám, ktoré prechádzajú procesom implementácie a potom následne na cieľové prostredie. Ďalšou výzvou bola zmena teda našich prostredí a teda otvorenosť alebo teda smerovanie smerom ku cloudu, a to tak ako pre testovacie prostredia aplikácií, ktoré prechádzajú testom, ale takisto aj pre infraštruktúru, na ktorej beží automatizácia. Veľkou výzvou pre nás je tzv. Omnichannel testovanie, to znamená digitalizácia prináša nové kanály, cez ktoré sú naše riešenia prístupné. Naše riešenia sú momentálne otvorené, či už tak, ako som zmenil, cez development platformu, cez Open API iniciatívu, ale takisto cez frontendy, ktoré je možné zasiahnuť alebo ktoré je možné vlastne používať na viacerých zariadeniach a viacerých typov zariadení. A pre nás to znamená veľkú komplexitu, pretože my potrebujeme zabezpečiť, že ten user experience pre každého jedného užívateľa je taký, ako teda očakávame, a že ten klient nie je vystavený nejakým neočakávaným problémom alebo nejakým chybám. Ďalšia vec, ktorá vlastne bola vznesená ako potrebná byť adresovaná, je teda potreba automatizácie veľmi skoro v testovacom cykle a identifikovanie oportunity alebo príležitosti pre čo najväčšie pokrytie automatizácie a pre čo najväčšiu penetráciu automatizácie do našich testovacích servis. To znamená, pre nás to znamená vymyslieť spôsob, ako dostať automatizáciu čo najbližšie, teraz už v novom vlastne delivery procese, najbližšie našim sprint testerom, a automatizáciu im sprístupniť tak, aby bola použiteľná aj pre ľudí, ktorí nie sú teda nevyhnutne kódery a neimplementujú priamo kód, a preto sme vlastne zavedli základy nejakej vrstvy, ktorá je vrstvou, ktorá vlastne sprostredkováva interakciu testera a samotného automatizačného kódu, ktorý vlastne pod nejakými frázami štandardnými, ktoré sme implementovali, sedí. Jednou z vlastne posledných víziev bolo zavedenie transparencie alebo teda transparentnosti a viditeľnosti. Sme organizácia, ktorá sa snaží veľmi transparentne reportovať a komunikovať, do akej miery naše automatizačné riešenia pokrývajú zmeny, ktoré implementujeme v našich riešeniach, ktoré implementujeme na úrovni platformy alebo na úrovni produktov. A chceme veľmi transparentne komunikovať pokrytie. Chceme komunikovať, koľko testov sme napísali pre danú zmenu, s akým výsledkom sme ich uskutočnili, a teda, že či tá zmena je pripravená na to byť nasadená cieľové prostredie a byť nasadená do produkcie. A posledným bodom, vlastne, ktorú sme vnímali ako výzvu, je štandardizácia z pohľadu test managementu. Priniesť vlastne automatizáciu do jedného centrálneho nástroja, ktorý používajú tak ako manuálni testeri, tak ho využívajú automatizácia, vlastne poskytnú nejaký komprehensív pohľad na všetky možné typy testov, ktoré sú vykonané v súvislosti so zmenou, ktorú implementujeme. Na pozadí týchto víziev sme v roku 2019 sa rozhodli, že ideme cestou zavedenia novej funkcie alebo novej capability do nášho delivery týmu, a vlastne tým týmom, ktorý sme postavili, ktorý sme skomponovali v roku 2019, tým quality engineering. Ja vám veľmi rýchlo odprezentujem, čo quality engineering je a čo je jeho úlohu, čo je jeho cieľom a ako ten tým momentálne vyzerá z pohľadu početnosti, z pohľadu svojej presence. Quality engineering vlastne tým, je to vlastne organizačná jednotka, ktorá umožňuje vlastne adoptovať komplexne celé quality assurance oddelenie na výzvy a zmeny, ktoré prináša digitálna transformácia.
Našou víziou, našimi cieľmi je vybudovať jeden testovací framework, ktorý bude slúžiť na automatizáciu testovania skrz celú platformu, a skrz celé portfólio produktov, ktoré ponúkame. Chceme vybudovať framework, ktorý je vystavaný ideálne na open source-ových nástrojoch. Chceme umožniť automatizáciu cez všetky existujúce týmy quality assurance, a teda bavíme sa o relatívne početnom quality assurance týme, alebo teda organizácii, ktorá počíta stovky testerov, vlastne distribuovaných cez mnoho krajín a mnoho regiónov. Chceme robiť automatizáciu, ktorá je ideálne vlastne bezdotyková, touchless, to znamená, že automatizačný cyklus a regresný cyklus, ktorý si nevyžaduje žiadne ďalšie dodatočné manuálne validácie. A chceme poskytovať feedback našim development tímom dostatočne rýchlo a v dostatočnej kvalite preto, aby mohli robiť kvalifikované rozhodnutia, a na základe ktorých vlastne sa potom daná zmena, či už to dostáva ďalej v smere nasadenia do produkcie, alebo musí byť rollbacknutá na základe nejakých zistení, ktorá naša automatizácia poskytne. Náš tím je distribuovaný, sme tým vlastne nadšencov, ktorí fungujú po celom svete. Naše také virtuálne headquarters je v Bratislave, kde máme vlastne 10 automatizačných inžinierov a architektov, ale takisto máme nejaké malé distribuované týmy v Írsku, v dvoch mestách, v Klonsky, v Dubline a v Nina. A takisto máme dva mikrotýmy, jeden je vo Varšave, ďalší je v Indii, v Chennai. Teraz posledný slide predtým, než teda uvediem tie konkrétne výzvy a konkrétne témy, ktoré riešime. Moji kolegovia odprezentujú v potrebnom detaile. Urobím také summary vlastne, že čo sme a ako fungujeme. My ako quality engineering vlastne spájame viacero svetov. Mnoho členov quality engineeringu vlastne pôsobí v spoločnosti Fiserv už mnoho rokov. A veľmi podstatným a kľúčovým faktorom nášho úspechu je, že poznáme naše riešenie. To znamená, vieme, ako fungujú naše riešenia pre našich historických klientov, vieme, kam smerujú naše riešenia v budúcnosti a vieme takisto, aké sú tie technology enhancement, aké sú tie technologické zmeny a ten rozvoj technológií, ktorému čelíme a ktorým musíme adresovať. A čo je veľmi dôležité, poznáme aspekty quality assurance. To znamená, že vieme, čo quality assurance znamená pre technology organization, vieme, aké sú prínosy, vieme, aká je úloha. A keď vlastne zmixujeme všetky tieto tri aspekty dokopy, tak dostávame tým kvalifikovaných ľudí, ktorí dokáže nadizajnovať automatizačné riešenia, dokáže ich takisto implementovať, ale následne ich dokáže maintainovať, dokáže ich udržiavať a rozvíjať ďalej. Našou ďalšou úlohou je podporovať a vzdelávať užívateľov automatizačných riešení. Nie sme to iba my, ktorí používajú riešenia, ale tak, ako som naznačil, snažíme sa automatizačné riešenia poskytnúť ďalej do všetkých skupín testerov po celom svete, takže my sa ich snažíme vzdelávať, aby vedeli, ako používať automatizáciu. A v neposlednom rade sme gestori nejakého dodržiavania štandardov, ktoré sme vytýčili z pohľadu automatizácie. To znamená, že ak nejaké ďalšie týmy automatizujú, tak my vlastne kontrolujeme, že implementujú v zmysle nastavených štandardov. Tie výzvy, ktorým sme čelili, som už naznačil. Automatizácia teda pre široké masy užívateľov. To je téma, ktorú dozdám slovo kolegovi Maximovi Osečukovi, ktorý vlastne prevedie. Eliminácie integračnej závislosti a servisná virtualizácia, to je téma, ktorú vás prevedie Honza Šuráň. Ďalšou témou je automatizácia, ktorá je v zmysle z CICD princípov a prináša vlastne continuous testing. A je to tá exekúcia rýchlosťou svetla. To je téma, ktorú pokrie Martin Krajčo. A posledná téma je eliminácia manuálneho testovania, to je robotické testovanie a tam sa zoberie slovo opäť Maxim. Čiže ja navrhujem, aby sme prešli priamo na automation for the masses. Maximu, dozdávam ti slovo.
Thank you, Michal. Good evening, everyone. My name is Maxim Osichuk. Yeah, I would like to first walk you through the automation journey which we had as a team. And as Michal mentioned, we established team quality engineering in 2019. So we had a couple of challenges in the starting point. So first challenge is the test team had less than 20% of automation capabilities across the team, right? So most of the testing was manual. So we had to basically run into long testing processes to get the results. There were some semi-automated tools which we used, but that was a minimum. So when the digital transformation appeared, right, so we have many newly formed agile teams. So basically the team is split into the small pieces, and each of the team required us to provide test instruments and basically to be able to run testing fast and get fast feedback. And also we were limited with the testing tools and just talking about automation. Regarding the test automation workflow or the processes which we established, so as a start point, again, we took that we have sprint teams which require to run independently. So as a kind of initial point, entry point for the sprint team, and there is a set of or backlog of items which are taken by the team at the beginning of the sprint. So this require development and test tasks created. So out of the test task, the tester will pick up the task and will start working on the test cases, right? I'll explain later how the collaboration between the team members are. We actually took the BDD approach, but the main idea that the testers who don't have automation skills basically operate with a set of ready to be used automation steps or cucumber steps, Gherkin phrases, which are the part of the common library. And those steps would be available across the teams and across different products so that each and every team can use it the same manner. So when all this is ready, so we use certain tools for the test management. So we have a tool called X-Ray as a plugin for the Jira. So the test cases are being developed there, and the tool supports the BDD fashion, which is was very convenient for us. If no other changes required, right, no other phrases required for the test case, basically ready to go, and our automation tools with the pre-implemented phrases would allow us to run automation straightforward. So basically the test cases will be pulled from the Jira, from the X-Ray by the Jenkins job, and will be executed against the environment. If we would need to implement some new phrase because some new functionality appeared and there is no sufficient coverage for this, so the test engineer team will implement certain steps. For example, if it is a UI, we'll implement page object patterns. If it is API or database, we would basically do the configuration setup for those. And then again, that would be pushed to Git. And then through the Jenkins job will be executed through
laboratory environment. All the results will be pushed back to X-ray, so that X-ray also has some reporting capabilities. Together with Jira, will provide a nice reporting, and at the same time, defects will be erased in Jira. So basically, our kind of test platform for the majority of the tester will stay in one tool. So it's Jira with plugins. And then we as a quality engineering team would support entire team with our tools and our frameworks. So in BDD, why we choose this technology, it was, I think, nature decision when we have moved to Agile, right? So we formed a team where we have testers, business analysts, developers. So business analyst interacts with the client, collects the requirements in form of epics and user stories. So then during the session inside a team, right, we call it Three Amigo, they are working on the definition of the acceptance criteria, which are being formed in form of the test scenarios. And this is very handy, are the common library, which is certain phrases, which allow us without any coding to write the tests. So the tester would also provide the test data. It could be in form of example of the attachments, which also supported by the tools and desired configuration. And yeah, as us as devs or the test automation specialist would basically pick up those new phrases and implement them and make it part of the framework. If I would talk about our quality engineering products and the technologies that we are using, so we have a number of different tools, and as Mikhail mentioned before, those are open source. So we purposely kind of purpose the open source as it would be more convenient for us to make any changes very quick, right? So if you talk about tools which are commercial and they have some capabilities and some features, because of different technology our products are working on, right? So we kind of study most of the commercial tools, and I think maybe 60% or 70% of functionality was available there, but the rest we still need to provide ourselves. Was considered dynamic of the transformation. We had to come up with certain tools and solutions. So with regard to the products, over the time, so we have certain products and tools created. So the biggest one is basically our test automation framework, which can focus on the end-to-end and UI testing, API, batch processing, DB. So every technology is covered. The service visualization, then we also develop certain helping tools for reporting, monitoring. We do have a big dependency on the test data, and the organization very strict to the data. We cannot really use production data due to some security standards. So test data as a service was one of the products we created with the help of the commercial tool GeneralKit. As there are not many open source solutions for that. And also we created some innovative solutions which allow us to use automation for the hardware. So the RoboLab and mobile apps, so these are
the solution which we build inside the team, again with the help of the open source tools, and those help us to do the testing on the POS devices, mobile devices. So I will speak about this later. And as well, as our colleagues from DevOps were speaking of their instruments and their tools, we in the testing also have prepared our tool set, of course, in conjunctions and integration with our colleagues, but those are specifically oriented for the test run, for test automation. So that's an overview. You can see the technology which we support here. So majority of the technology is Java-based, so we use Java-based open source solutions such as Selenium, Serenity, Rest Assured. This is for the API testing. For mobile testing, we use Appium. We do have also some on-premise mobile laboratories. For UI and for front-end application, we have UCypress, which is quite a convenient tool. WireMock, I mean, there are different technologies, but as I mentioned, most of them we try to do on open source and go with open source tools. I will kind of pause for now and I'll hand over to Jan Shuran for next topic. Okay, thank you, Maxim. Takže ja vás tu vítam takhle pozdě večer. Takže překlikávajte mi to. Dobře. Takže z virtualizace služeb. Vlastně, aby jsme mohli začít se bavit o této témě, tak musíme nejdřív říct, že co je to vlastně kontrakt v integrovaném prostředí, protože my už opouštíme dobu monolitu, už to bylo dneska vlastně řečené hodněkrát, že přecházíme na mikroservisy, mikroslužby, spojené systémy, velké platformy, které se vlastně skládají z domén a které mají svůj kontext a svůj life cycle, životní cyklus. Takže vlastně kontrakty jsou rozhraní interfejsy, které tyto domény, služby, systémy vystavují, aby ich potom mohli ostatné vlastne systémy a služby konzumovať a vlastne vytvářet ten produkt, ten finálny produkt. Väčšinu služeb a ich definic asi už znáte. Je to SOAP, ten má svoj WSDO file, kde je kompletní specifikace vlastne v XML-ku. Máme flat file, deskriptory tiež a databázové struktúry, to je DDL jazyk, vlastne když sa integrujeme pomocí nejakých staging tables. A v neposledním řadě vlastně REST, OpenAPI schéma, kde je tu vidět i příklad nějakého jednoduchého YAMLu. A vlastně, když máme můžeme poprosit další slide? Když máme vlastně definované tyto služby, tak se můžeme kouknout na to, jak vlastně vypadal ten systém doteď, nebo jak vypadalo vlastně naše a testovací prostředí a před touto transformací. Měli jsme systém pod testem, systém under test a ten se integroval a řekněme na 2 až 10 jiných systémů, ale my jsme nikdy nedokázali vlastně kontrolovat celé prostředí, protože ty systémy se integrovaly na další systémy a ty se integrovaly na další systémy a vlastně výpadek jednoho článku z celého tohohle systému způsobilo, že testovací prostředí bylo částečně anebo úplně nepoužitelné. A jak postupovala vlastně konverze na mikroarchitekturu, tak vlastně tato fragmentace byla jen horší a horší. Ale tyhle systémy měly mezi sebou kontrakty, měly vystavené APIčka, měly vystavené rozhraní, které se používaly. A vlastně my můžeme úplně jednoducho tyto systémy simulovat, protože když půjdeme na další slide, tak uvidíme vlastně, že nám stačí simulovat jenom systém A a systém E.
a nás nemusí zajímat, jaké další systémy jsou integrované v tomto případě, protože my testujeme jenom náš systém, který je pod testem a můžeme simulovat dokonce ne v celém rozsahu ten systém a my můžeme simulovat jen těch 10%, které my využíváme z toho našeho systému. To znamená, že můžeme velmi rychle udělat virtualizaci, můžeme být kompletně oddělený od dalších systémů, nijak nás to neovlivňuje. A v případě výpadku toho systému my jsme kompletně oddělený, nemusíme se starat o data, vlastně o životnost dat, že jsme si zničili nějaké data v nějakým dalším systému. A takže nám to dovolilo mít vícero prostředí, vícero developerských a testovacích prostředí pro náš systém, protože jsme se nemuseli vlastně starat o ty připojené systémy. Zároveň nám to umožní testovat i negativní scénáře, otestovat si výpadky systému, otestovat si špatné odpovědi, otestovat si porušení kontraktu a tím třetím systémem. A tohle všechno bychom nemohli dělat, kdybychom byli připojeni na reálný systém, protože ten by prostě odpovídal správně, případně bychom ho museli pokazit úplně pro všechny. Můžu poprosit další slide? A vlastně na to jsme potřebovali vybrat nějaké nástroje, v čem bychom mohli tu virtualizaci efektivně spravit. A jako vždycky na trhu máme většinou dvě řešení. Můžeme buď koupit tool od nějakého enterprise, od nějaké velké korporace, jako je například HP, Iliad a tak dál. A ty většinou umožňují spoustu věcí typu nahrávání, simulování, působí chvilku transparentně mezi systémama, naučej se tu komunikaci, odchytaj si to a nabídnou vlastně nějakou míru automatizace, že se to nemusí dělat úplně od začátku. A kolikrát pro industry standardy protokoly, jako je například Nexo nebo ISO 8583, což je vlastně autorizační protokol, co používá Visa a Mastercard, tak například pro tyhle protokoly oni mají kompletně virtualizaci out of the box, že vlastně my nemusíme dělat vůbec nic, jen si to můžeme trošku doladit, nahrát si tam nějaké naše scénáře, na co chceme odpovídat zle, na co chceme odpovídat dobře. Ale většinou při těch enterprise toolech je problém, jak už Maxim zmiňoval. A když vám tam chybí nějaká funkcionalita, to rozšíření není úplně jednoduché a musí se většinou podat nějaká požadavka a ta firma musí vůbec zohlednit, či ona chce takovou funkcionalitu mít ve vlastním portfoliu, ve vlastním produktu. No a pak je tu open source komunita, která je většinou velmi otevřená, takže my víme přesně, co ten nástroj dělá. Velmi jednoducho tím pádem můžeme rozšířit a je to, většinou tyhle tooly jsou velmi lehké na deploy, to znamená, že můžeme velmi rychle nasadit takýto tool, ale většinou tam máme tu limitovanou podporu, je to takzvaná community support a většina věcí tím pádem zůstává na nás. A co jsme si my u tomto případě vybrali? My jsme si vybrali o oba dva případy. A když poprosím další slide. A takže v tom prvním případu jsme si vybrali Iliad Tetris Switch, a to je enterprise level tool, máme k tomu velmi dobrou podporu a kdykoliv máme problém, dostaneme odpověď. Je to robustní tool, takže naučit se s ním pracovat má jistou náběhovou křivku. Chvilku to trvá, než člověk zjistí všechny možnosti, co znamenají, co dělají. Ale pro nás to mělo protokoly out of the box, ISO 8583 a INEXO. Mělo to multi-step processing, to znamená, že můžeme vykonávat i nejrůznější akce mimo pořadí, že odpovíme a ještě něco spravíme, ještě zkontrolujeme nějaké logy z toho toolu a tak dál. A samozřejmě to podporoval i request caching a spolu s tím my samozřejmě používáme i Nginx jako routing gateway před naším Tetris switchem a GitLab pro automatizované nasazování a samozřejmě to mi tu chybí, to je, běžíme to v AWS vlastně v Amazoně. Poprosím poslední slide. A Wiremock je vlastně ideální ukázka toho, že můžeme vzít open source tool, můžeme ho velmi rychle nasadit.
i človek, ktorý s tým nikdy nedelal, to dokáže veľmi rýchle pochopiť. Je to veľmi jednoduché, je to API driven, takže môžeme upravovať chování toho, tie naše virtuálne služby vlastne za chodu, ale narážime na to, že out of the box to podporuje trošku míň funkcionality než enterprise tooly, ale je to veľmi jednoduše rozšíriteľné, takže my sme to napríklad okamžite rozšírili o validácii oproti XSD schémám, o validácii oproti OpenAPI specifikáciím a pridali sme tomu advanced cache a failover mode. Failover mode používame v prípade, môžete si to predstaviť pri nejaký, že máte nejakú weather službu, ktorá vám říká, aký je počasí, a když zrovna tá služba vypadne, tak aby to nevyhazovalo chyby, tak vrátime nejakou poslední hodnotu. To znamená failover mode. A asi pro nás nejdůležitější funkce je asynchronní callback. To znamená, že když synchronně odpovíme nějakému systému, tak můžeme ještě spustit nějaký skript pozadí, který odpoví ještě jednou tomu systému, protože ten systém čeká na nějaké asynchronné zpracování, takže můžeme klidně po 30 sekundách odpovědět, že ano, přijali jsme vaši zprávu a jsme ji zpracovali v pořádku. Vlastně tento tool je velmi lightweight, dá se nasadit v Dockeri veľmi rýchle, nebere nám moc z pamäti a my v súčasnosti bežíme asi nejakých 16 služeb virtualizovaných a bežíme to taky v Amazone. A vlastne tohle nám pomáha splniť ten cíl a rýchle testovať. A testovať bez závislosti na ostatných systémech, otestovať zároveň i tú integrační vrstvu, ktorá doteď zostávala väčšinou neotestovaná a zjišťovalo sa to až pozdější fázi testingu, takže to je přesně to, co Mišo už zmiňoval, shift left, my musíme ty chyby všechny najít co nejdřív a virtualizace služeb nám pomáhá najít je úplně v tom developerském cyklu a vlastně používají to i developeri. A jedna věc, co jsem nezmínil, co je velmi silná, je, že my můžeme tu službu virtualizovat ještě předtím, než ji ten cílový systém vyvine. Jakmile máme specifikaci, my si můžeme tu službu už nasimulovat a vlastně nezdržovat ostatní systémy a potom to jenom spojit dohromady. A když už jsme o tom spojování a continuous integration, tak já předávám slovo Martinovi. Ďakujem. Ja som bol Martin. Ja mám v rámci nášho týmu na starosti CI/CD DevOps a jedna zaujímavá vec, že ktorej som sa venoval v poslednom čase, tak to bol problém toho, že ako by sme vedeli veľké množstvo testov vykonať za krátky čas. A ja to ešte raz veľmi rýchlo zhrnujem, CI/CD je to veľmi dôležité, ako by vás platform týmu to spomínal, videli ste to na veľa slajdoch. Ono, toto je vlastne základ DevOps kultúry, ktorá bez tohto nemôže fungovať. A CI/CD, takže CI kontinuálna integrácia, to nám zabezpečuje to, že naše malé prírastky kódu, kóder niečo nakodí, tak dá sa to relatívne pohodlne a hlavne automatizované bezpečne spojiť s tým, čo už nakodené je. To znamená, že máme to spojiť do codebase, ktorý už funguje. A continual deployment and delivery, tak toto sa zaoberá tým, že aby sme vedeli automatizované a tiež relatívne bezpečne deploynúť, nahrať všade na serveri, kde treba, ten náš kód, ktorý sme predtým spojili. A táto CI/CD pipeline je tým pádom sled nejakých technických stageov a krokov, ktoré vykonávajú všetky tieto v minulosti veľmi manuálne náročné a frustrujúce činnosti automaticky. A to, že čo je ešte veľmi podstatné pri používaní CI/CD platformy, je, že máme veľmi dobrú visibilitu do každého kroku, ktorý sa v rámci tohto celého procesu udial a vieme hneď pozrieť, čo sa tam stalo ohľadom logov, či niečo failo, či niečo prešlo, ktorý konkrétny systém robí problémy a podobne. Teraz, keď sa pozrieme na tento obrazok, tak toto je tzv. Pipeline. A pipeline je proces, ktorý nám orchestruje dokopy jednotlivé stage a jednotlivé stage sa skladajú z jednotlivých jobov, ktoré vykonávajú činnosti potrebné na to, aby sme vedeli kód nielen teda spojiť dokopy a predtým ho ešte a zároveň aj potom ho otestovať, vybuildovať, otestovať a posunúť ďalej, ale aby sme ho vedeli automaticky nahrať tam, kam patrí.
a treba ešte vykonať nejaké kroky potom, a napríklad reštartnúť servis alebo zmeniť dynamicky nejakú konfiguráciu a podobne. A keď sa pozrieme na tento obrázok, tak to, že čím sa náš tým zaoberá, tak to je špecificky automated build and test, my sa zaoberáme tým testom. A nás to najviac zaujíma vtedy, keď sa to deployne na nejaké prostredie. To znamená, my sa zaoberáme nie unit testami, ktoré si píšu jednotliví developeri, developer naprogramuje nejakú funkciu a rovno si k nej napíše nejaký malý testík, aby zistil, že tá funkcia sa správa presne podľa toho, ako on potrebuje. My sa zaoberáme end-to-end testami, zaoberáme sa testami, že ktoré častokrát spájajú dokopy niekoľko systémov, ktoré potrebujú spolupracovať na to, aby sme vyriešili nejaký flow, nejaké celé user scenario, napríklad nabordovanie nového obchodníka, keď sa ono chce registrovať, tak do toho je zapojené množstvo systémov a túto vec, keď by chceme otestovať, tak my to vlastne potrebujeme urobiť vtedy, keď už je to na jednotlivých prostrediach a my môžeme nasimulovať celý tento flow, ktorý sa spája jednak z nejakého vyklikávania na frontende, možno, že z nejakého navolávania nejakých API na backende a možno, že dokonca aj s takými strašne špinavými vecami, ako sú inzerty do databázy, čo sa samozrejme, že nerobí, je to veľké know-how, ale niekedy pri určitých situáciách s tom človek nevidne. My to nerobíme, môže sa to stať. Teraz, keď sa pozrieme, že vlastne čo je motivácia toho, že aby sme bežali testy paralelne, tak na ľavej strane tu vidíme nejaký developerský sprint, ktorý to má zvyčajne 11-2 týždne. Developerský sprint existuje preto, že potrebujeme vyrobiť nejakú funkcionalitu, ktorá bola zadefinovaná v rámci tohto sprintu a na túto funkcionalitu sa viažú testy. A za 1-2 týždne veľa tie funkcionality sa väčšinou neurobí, keďže skránky nie sú malé. Mal by ich vedieť nakrmiť 2 pizza alebo 3 pizza, mal vedieť nakrmiť celý tým, jak sa dali v Amazone. No a tým pádom aj tých testov, že ktoré vzniknú počas tohto šprintu na novú funkcionalitu je málo. Takže vie si to otestovať developer, vie to otestovať tester, ktorý je assignutý v rámci tohto Scrum týmu. V ideálnom prípade ten tester začne rovno tie testy, ktoré robí, aj automatizovať. To znamená, že začne písať kód, ktorý potom neskôr bude už samozrejme testovať automaticky. Ale keď sa na to pozrieme z hľadiska nejakého lifecyclu toho produktu, ktorý žije svojím životom, v našom prípade naša firma veľa rokov na trhu, to znamená, že tie produkty prešli už strašne veľa takýmito cyklami, tak ono sa to vie nakopiť treba na niekoľko stoviek, niekoľko tisíc caseov, dajme tomu niekoľko desiatok core caseov, niekoľko stoviek core caseov, potom sú tam rôzne variácie s rôznymi kombináciami dát a sú to neuveriteľné počty test caseov, ktoré treba vykonať a toto už fakt nie je v silách manuálneho testingu, ani v silách semi-automatizovaného testingu. Potrebujeme automatizovaný testing, ale nielen to. My potrebujeme zabezpečiť, že niekoľko tisíc takýchto test caseov budeme bežať v paralelnom móde. To znamená, že naraz nám je bežať treba 100 alebo 200 test caseov, alebo vlastne 20-30. Samozrejme, záleží od toho, o aké test case ide. Takže to je tá motivácia, že prečo. A teraz na tomto obrázku tu mám tak, ako je to veľmi jednoduchý koncept, sekvenčné bežanie testov a paralelné bežanie testov. Na ľavom obrázku vidíme tento veľký kachlík, to je naša CI/CD platforma, v našom prípade je to GitLab teraz, že ktoré urobí to, že má v sebe možnosť nejakých proces runnerov, to je nejaký proces, ktorý beží, uvoľní si definíciu automatického test caseu, vytvorí si virtuálny browser a na tomto virtuálnom browseri otestuje ten test case, virtuálny browser sa popripája na systémy, ktoré sa testujú. Teraz sa špecificky bavíme o user interface testoch. Tieto sú inak najťažšie na exekúciu. Poznáte to aj zo svojho lokálneho prostredia, proste Chrome je veľmi hladný po ramke. Taktiež UI test case sú veľmi drahé z hľadiska času, pretože na tej obrazovke síce beží robot, ktorý to vyklikáva, píše tam písmenka, ale stále sa to deje po časovej osi, za ktorú nevieme nejako očitovať. Sekvenčne to funguje takto. Paralelne to beží tak, že vieme si v rámci jedného test runu, kde máme zadefinovaných niekoľko treba stoviek test caseov alebo desiatok test caseov,
vytvoriť niekoľko takýchto procesných runnerov, ktoré sa pripájajú na niekoľko virtuálnych browserov a všetko na to beží paralelne. To znamená, že to, čo by nám potrebovalo, dajme tomu 10 minút, v ideálnom prípade urobiť za minútu, pokiaľ máme 10 runnerov. Samozrejme, je tam nejaký management overhead aj na týmto, to znamená, že to asi nebude úplne takto, ale minimálne vieme veľmi znižiť ten exekučný čas. To, čo je veľmi dôležité a to, čo je problematické pri paralelnom spracovaní, je automatické škálovanie vašej infraštruktúry, pretože my sa nemôžeme spoliehať na to, že my si teraz dopredu vytvoríme, dajme tomu, 1000 takýchto procesov na infraštruktúre, ktoré budú teraz čakať a budú čakať. A je to proste drahé, je to nepraktické. Takisto s browsermi, ktoré tu máme. To znamená, že potrebujeme na spôsob, že ako to môžeme škálovať automaticky. My sme takýto spôsob našli. Využívame Amazon Web Services, tak ako spomínal Janči v predošlej prezentácii. Je to v podstate naša go-to voľba, čo sa týka cloudovej infraštruktúry. Je to veľmi robustná cloudová platforma. Máme nejaké deploymenty aj na GCP od Google. Rieši sa aj Azure, ale čo sa týka nášho týmu, tak my sme úplne, že AWS. Teraz, keď ideme ďalej, tak ja tu mám len taký jeden čartík, že kde môžeme vidieť už nejaké prvé čísla. Toto som ukradol z prezentácie prvého projektu, na ktorý som nasadzal túto techniku. A v princípe tam sme bežali sekvenčne 270 uličkových testov. Bežalo sa to niekoľkrát za týždeň, trvalo to strašné hodiny. Plus ešte, keď sa vám stane, niekedy, že 3 hodiny to ide, z nejakého dôvodu vám vytuhne váš exekútor, tak môžete ísť od znova. Tak sa nám podarilo touto technikou znížiť o 90% ten čas exekúcie. A je to super aj z toho dôvodu, nemám teda z toho dôvodu, že testri dostanú hneď feedback oveľa rýchlejšie, ako keby museli čakať, ale aj z toho dôvodu, že my sme pri takýchto komplexných testoch treba závisli od tretich strán, od partnerských firiem a vieme zaručiť, že ich prostredia, na ktorých my testujeme, sú stabilné 24/7 a v princípe, keď bežete testy 6 hodín, tak je 6-krát väčšia šanca, že tam niečo failne, ako keď bežíte hodinu, prípadne za ten deň máte ešte veľa príležitostí ten test reštartnúť, pokiaľ beží v nejakom reasonable čase, takže tam sme to vedeli znižiť naozaj 90%. Ja vám teraz ukážem, že ako vyzerá zhruba naša GitLab pipeline a predtým sa ešte vrátim, aby som vám ukázal, že ja som hovoril, že my sa venujeme akože naozaj tomuto jednomu bodu v rámci tejto stage, čo sa týka automatizovaného testovania, takže v rámci celej CI/CD pipeline je to jedna táto bodka, napriek tomu naša pipeline vyzerá takto a môžete vidieť, že to teda nie je jeden malý job, ale je to sled jobov, ktoré za sebou nasledujú, sú na sebe závislé, niektoré bežia paralelne, niektoré musia bežať v sekvencii, máme tu dynamicky generovanú pipeline. Takže napriek tomu, že to je len jedna maličká bodka v rámci tej všeobecnej generickej pipeline, ktorá tam je, tak je to naozaj množstvo jobov, ktoré spolu musia spolupracovať. A toto nie je len case nášho automatizovaného testovania, ale toto je napríklad u vás zložitejší case kolegov z platform týmu, že ktorí riešia aj buildy a deploymenty. A to, že čo my tu robíme v tejto pipeline, ak si spomenete na ten obrázok, ktorý ukazoval Maxim, že my vlastne držíme definíciu našich BDD phrases v Jira, tak my si zoberieme z Jira definíciu našich caseov, automaticky to zbehneme v paralelnom móde, konkrétne tu vidím malú 5, to znamená, že to beží v paralelnom móde 5. A následne potom odreportujeme naspäť všetky výsledky, ktoré zbehli do Jira a taktiež vypublikujeme report. Veľmi dbáme na user experience našich testerov, našich test analytikov a aj release managerov a preto musí byť pre nich pohodlné a veľmi rýchlo dohľadateľné, ktoré testy bežali kedy, čo tam presne failo, poprípade nejaký graf v histórie, aby videli, že čo sú problematické casey, čo sú problematické systémy a podobne. Ja vám teraz ukážem ešte jeden slide. Spomínal som v predošlom v úvode CI/CD veľkú potrebu visibility. Áno, Michal, hovoril som niečo? Veľkú potrebu visibility a napríklad v GitLab, ja keď kliknem na hociaký z týchto kachlíkov, čo sú tu, tak ja sa viem dostať na detail samotnej exekúcie a toto je veľmi, veľmi, veľmi príjemné, pretože ja vidím, že presne v akom som stave, vidím presne konzolu, čo mi tam beží
Mám tam dosť pokročilé logovanie, to znamená, že už prebiehu testujem docela dosť o tom, že ako to dopadne. Taktiež to mám uchované artefakty, to znamená nejaké čiastkové výsledky v rámci testu, ktoré si viem neskôr dohľadať z histórie. Prípadne viem developeri rovno poslať link na tento job konkrétny. Pozri si tento artefakt, preto to nebežalo. Myslím si, že je tu u teba. Takže veľmi, veľmi dobrá vizibilita. Ďalší sled, ktorý tu mám, tak jak sme sa bavili o tom, že musíme bežať veľa virtuálnych browserov, toto je produkt Solenoid, ktorý ja veľmi, veľmi odporúčam. Niektorí z vás, ktorí sú pripojení a možno, že sa venujú UI automatizovanom testingu, tak poznajú Solenoid, bez toho sa človek častokrát nepohne. Solenoid je taká lightweight implementácia Solenoid, to znamená, že tieto browsery, ktoré bežia, tu nie sú až také hladné po rampe. Ďalšia veľká výhoda je to, ja ich to napríklad bežím teraz 68 paralelne na tomto slajde, čo je veľmi fajn. Ďalšia veľká výhoda je to, že keď ja kliknem na nejaký riadok z tohto výpisu jednotlivých browserov, tak ja vidím priamo live, že čo sa deje v tom browseri. Ja vidím, že ako ten robotik tam beha, klika, vyplňa, taktiež tu vidím nejaké informácie o tom, že aká je to verzia browsera. Veľmi dôležité, keď sa testuje, reportuje sa tak, vidím, že aké sú capabilities, či je nasetovaná nejaká proxina alebo podobne. Mám tu teda visibility, je veľmi dôležité, user experience, úplne úžasný tohto produktu, je to open source. Ďalšia vec, ktorú chcem ukázať, sú samotné reporty, tak to vyzerá napríklad, toto bežalo 948 testov, mi zbehlo, vidím tu success rate, vidím tu veľmi detailné informácie o tom, že aká to bola verzia toho kódu, ktorý som testoval, na akom browseri som to bežal, viem sa preklikávať hlbšie, taktiež veľmi dobrá user experience pre samotného analytika testov, vidím tu aj nejaký history chart, že ako to prebiehalo v minulosti. Ja sa dokonca viem prekliknúť na detail testu do takého detailu, že ja vidím jednotlivé kroky, BDD frázy, že ktoré prebiehali a vždy, keď sa niečo pokazí, tak je to rovno screenshot. Taktiež veľmi pohodlné, veľmi dobrý user experience, vidím tu všetky parametre, ktoré boli použité v rámci toho testu. Čiže docela dobre. Tento chart nám ukazuje to, že ja som bežal, tu myslím, že bolo nejakých 50 paralelných sessions. Každý riadok mi zodpovedá jednej sessione, jednému takému runneriku, ktorý som mal na obrázku predtým, že ktorým bežia automatizované testy. A teraz, keď sa na to pozrieme, tak toto zbehlo tých 948 testov nejak do hodinky. Keby sme si predstavili, to znamená, že tu dole také malé písmenka, tak to bude niekde, že 50 minút alebo tak. A keď si predstavíme, že všetky tieto čiaročky by sme mali naskladať za seba, tak je to odtiaľ to asi až z Kramarov, možno, že na račko. Takže nepredstaviteľné bežať sekvenčne nejaké väčšie číslo testov. A to je v podstate odo mňa, všetko. Takže dbáme na to, že aby sme vedeli vykonovať veľké množstvo testov, a veľmi dbáme na to, že aby samotný tester a test analytik mal dobrý user experience. Tak a teraz dávam slovo Maxmu. Thank you, Martin. So the continue topic about automation, right? So again, just reminding where we start is automation. So we know how to automate most of the software, but we hit the challenge when basically we had to automate some of the hardware part, right? And this we are talking about pulse devices, mobile devices, where there are some security features and we are not able to access it through tools like Appium, for example. So this is where we invented robotic test automation. It was basically developed as a part of R&D project, which we have here in Slovakia, Bratislava. This solution is designed to validate the devices under test, run tests 24/7, so it can be accessible through the CI/CD tools. It can run in unattended mode, so basically completely eliminate manual testing. So if you're talking about the RoboLab solutions, we have three versions. So we started with RoboLab 1. It was an experiment and R&D project where we get to robotic arms with one terminal
one robotic arm was holding the card, another the stylus, and that was enough to run a scenario on one terminal. So it was fully unattended. This is where we get the interest from the company. And then we move to another version, which is Robolab 5 to support 5 different devices. With the help of the rails, actually we put the robotic arms to the rails. We're able to move these devices to different locations, right? So we could serve 5 different devices and we could cover more clients. And last, I mean, recently we started to provide the services and create products on mobile. So this solution called SoftPOS, where mobile is acting as a POS terminal, so we can do a payment with your card or mobile applications by tapping on the mobile device. So this is where also in integration with the tools like Appium, we can partially do our testing and drive out testing using software interface and ADB commands, as well as manual interactions using robotic arms where it's not possible. For example, in situation where you need to enter your PIN, so those screens are very secure. Those are product features, and again, we run to open source when we design the solution. The same concept of using Gherkin phrases and BDD approach. So we were using responsive design, right? So responsive driven execution, which means that the application would wait until certain screen will appear and then we'll move forward. So there is a certain processing with image recognition. We'll put the video streaming capability so you can see what's going on with in the laboratory. We try to design a solution which is device agnostic, so it can run on any POS devices, any size. It can be as a POS device, classical POS device with buttons, as well as the touchscreen devices and mobile phones. OCR, which is image recognition. So we trying to for those cases where you're not able to access the screen and read the image, use cameras basically to make a picture and actually to use image recognition to identify what the text is appearing there. We also move our solution to AWS Cloud and we created APIs to access it. Well, with regards to the different features and how does it work, we have basically a feature which give us an option to run using BDD phrases. So we design framework the same approach using common phrases. We have run our execution through the CI/CD. And if Mikhail, you could move to the next screens. Yeah, thank you. So this is what BDD looks like, and we used robot framework, which is Python based, where we defined the keywords and then combined them into the reusable phrases. So this is how we can run different commands for different transaction types. On the next one, again, it's about the responsive driven behavior, the image recognition.
where we can identify the image and can drive the behavior. So there are cases, for example, when the terminal have to wait for the response. So this is where we read the screen and with the timer wait for the next screen to appear. If you can move to the next one, I think most of the important part of this solution is the card emulator. So we have to test with different card brands, and this requires us to reuse different card profiles. So very handy is coming the card brand solution, card brand simulator here. So we should be able to simulate cheap transaction, contactless cards, just by loading profiles. And also, yeah, what I mentioned, for those devices we're not able to capture screens programmatically, we use professional cameras which use in production line to make a screenshot, to make a actual picture, and then use OCR algorithms to recognize the text information. And yeah, we're trying to use the same kind of reporting tools across different products. So Martin mentioned that we use Allure, so the same solution we have tried, we implemented here. Again, it gives us full visibility of our executions. And for the conclusion, I will hand it over to Mikkel. Thank you. I will just kind of, I will actually switch to Slovak. V zásade tento slajd, ten posledný slajd, ktorý vám vlastne dám do pozornosti, iba sumarizuje výsledok tej cesty, ktorú sme si prešli za posledné 2 roky. A v zásade dáva nám pohľad na to, akým spôsobom sme vykonávali testovanie. A teraz predominantne sa bavíme o regresnom testovaní vlastne pred obdobím povedzme 2-3 rokov, teda keď sme nemali tak masívne penetrovanú našu quality assurance organizáciu automatizáciou a vlastne neexistoval quality engineering. Bavíme sa vlastne o období, v rámci ktorého sme neboli schopní dodať feedback na kvalitu kódu, ktorý bol vlastne deploynutý na nejaké cieľové testovacie prostredie, efektívne a rýchlo. To znamená, že vždy ubehol nejaký čas, kedy sme vlastne išli do regresného testovania a vlastne to regresné testovanie trvalo nejaké dni, nejaké obdobie, vlastne počas ktorého sa manuálne testovalo. Takže ten feedback na ten prvý code drop prišiel, alebo na ten code drop prišiel veľmi neskoro. Momentálne sme vlastne v nastavení, kedy naše testy bežia prakticky kontinuálne. Naše testy v zásade bežia prakticky na dennej báze, ale v nejakých prípadoch, v niektorých prípadoch aj niekoľkokrát denne. To znamená, či už je to schedulovaný job, alebo je to job, ktorý je spustený na impuls, teda zmeržovania kódu a jeho deploymentu na dané testovacie prostredie, sme vlastne schopní spúšťať naše automatizované regresné riešenia v zásade okamžite hneď potom a dodať výsledok a nejaký feedback. Ak sme mali pred časom vlastne, pred automatizáciou v takej podobe, ako sme vám odprezentovali, jednu príležitosť v rámci testovacieho cyklu na vykonanie regresných testov, a to bolo typicky teda po uskutočnení manuálnych funkčných testov, teraz máme tých príležitostí mnoho. To znamená, že ak máme nejaký vývojový cyklus, v rámci ktorého máme testovacie okno, bavíme sa o nejakom release, v rámci ktorého vlastne testujeme obsiahle zmeny, ktoré chceme dodať do produkcie pre našich klientov, tak my vlastne vieme spustiť regresiu od prvého dňa toho testovacieho okna. Je evidentné, ako silno vlastne nám tento posun dokázal vyriešiť vlastne problémy, ktoré sme riešili v minulosti. Jedným z mnohých je napríklad
o mnoho nižšia frekvencia nejakých posunov releaseových timeline. To znamená, že ak sme sa ocitli v rámci releaseového okna niekde na samom konci v situácii, kedy naše regresné testy odhalili nejaký zavlečený problém alebo zanesený problém, tak to väčšinou končilo. Takže sme museli prehodnocovať aj teda termíny pre nasadzovanie do produkcie. Tým, že nachádzame tieto problémy oveľa, oveľa skôr, tak vlastne tieto situácie eliminujeme. Rýchlejšie vykonávame regresné testy, čo je samozrejme potom aj keby spojená nádoba alebo veľmi, veľmi úzko spojené s tým posledným kvadrantom, ktorý hovorí o vlastne nákladovej stránke. To znamená, že ešte raz k tomu vlastne k tomu obdobiu manuálneho testovania, masívneho testovania, ktoré trvalo dni až týždne a teda vyžadovalo sa spoluprácu mnohých testerov, tak vlastne teraz sa bavíme o tom, že automatizácia definitívne prináša o mnoho rýchlejšie cykly. Naše regresné testy trvajú hodiny, ak nie minúty v nejakých niektorých extrémnych prípadoch oproti teda dňom. A v zásade nám to umožňuje uvažovať aj o tom, že skracujeme releaseový cyklus. To znamená, už teraz vidíme, že sme schopní zvýšiť frekvenciu releaseov, ktoré smerujú do produkcie oproti teda rokom minulým. A vieme dodávať vlastne zmeny našim klientom rýchlejšie. A to aj vďaka automatizácii. No a v neposlednom rade teda náklady. Tie eforty, alebo teda proste tá pracnosť spojená s manuálnym testovaním bola obrovská. A vlastne posledné dva roky sledujeme stále klesajúci trend, tak ako vlastne automatizáciu stále viac a viac zanášame do nášho testovania, tak eliminujeme potrebu manuálneho testovania prakticky na minimum a tým pádom vlastne prinášame úspory, ktoré táto firma očakáva. Myslím, že z tohto uhla pohľadu je to všetko. Jediný posledný slide samozrejme hovorí o tom, že jedný z tých dôvodov, prečo sme tu, je zaujať vašu pozornosť a identifikovať tých, ktorí by mali záujem pracovať v takomto prostredí, v takomto týme, s takýmito technológiami, ktoré sme zaviedli. Budeme veľmi radi, pokiaľ nás teda oslovíte prostredníctvom kanálu, ktoré je otvorené aj tu v Chainsys. A pokiaľ sa stretneme pri osobných pohovoroch o prípadných príležitostiach práce v našej firme. Ja myslím, že tým pádom sme na konci prezentácie, zostal nám čas na otázky a odpovede. Ja som dostal inštrukcie, aby som sa pozrel teda do Slido streamu. Vidím tam otázky, ktoré prišli pred nejakým časom, takže verím, že ešte stále tu máme ľudí, ktorí sú zvedaví na odpovede. Prvá otázka je, či máme veľa klientov zo Spojených štátov alebo väčšinou z Európy. My sme organizácia, ktorá sa koncentruje na EMEA región, ale podporujeme takisto regióny Latinskej Ameriky a APAX. Či sa dá kariérne raz u nás na testerskej pozícii? Samozrejme. My sme organizácia, ktorá je vlastne vybudovaná mnohými rôznymi úrovňami, alebo respektíve rôznymi rolami, ktoré zohľadňujú úroveň expertnosti a skúsenosti jednotlivých našich ľudí. Cesta vlastne ľudí, ktorí pracujú pre naše oddelenie, nemusí nevyhnutne teda štartovať od pozície junior testera. My sme vlastne vhodným príkladom toho, že sme definitívne nás zaujímavé profily seniorské, expertné. Kolegovia, ktorí sú s nami na prezentácii, sú definitívne toho príkladom. Takže je u nás vlastne široké portfólio, široká škála rôznych pozícií, od juniorských až po absolútne expertné. A každý si nájde svoje uplatnenie. A kariérny sa dá samozrejme raz. Máme to vlastne ako keby kariérny raz je definitívne jedným z kľúčových tém starostlivosti o našich zamestnancov. Chodíte na zaškolenie do Spojených štátov, či vôbec nie? Nie, nechodíme na zaškolenie do Spojených štátov. Školenie sa snažíme navštevovať v rámci našho EMEA regiónu. Je to veľmi strohé, Michal, ale ja som byl. Aha, OK. Je to veľká rarita. Do Spojených štátov sa vážne moc nechodí tým, že sme tak trošku izolovaní v Európe. Beriete študentov prvého alebo druhého ročníka? Momentálne máme bežiaci program, v rámci ktorého
vlastne pracujeme alebo naberáme aj internou, takže je tam príležitosť určite aj pre šikovných ľudí aj z nižších ročníkov. Nevidel by som to ako problém. Part-time je trochu komplikovaná otázka. Neviem, či som úplne kvalifikovaný na ňu odpovedať. My v našom týme nemáme part-time zamestnancov a neviem o mnohých vo Fiserv, čiže ak by ste mali záujem, bolo by dobré adresovať túto otázku na naše HR. Koľko ľudí plánujete mať v týme? Momentálne je nás 20 a teraz sme distribuovaní, ako ste videli na tých úvodných slajdoch, cez prakticky celý svet a máme stále otvorené pozície, a teda hlavne v Bratislave a v Írsku. Asi zrejme tie bratislavské výva zaujímali, takže myslím, že máme minimálne dve momentálne otvorené na hiring. A tým pádom som zodpovedal asi aj na ďalšiu otázku. Teraz, čo sa týka otvorených testerských pozícií, tak ja som zodpovedal za teda quality engineering ako tým, ktorý mám zodpovednosti, ale máme ešte ďalšie testovacie pozície, ktoré zmieňoval Miro Šulek v panelovej diskusii, takže ich viacej. Testerské nástroje, aké používame, ja myslím, že sme vyčerpávajúce zodpovedali túto otázku v priebehu prezentácie. Ja by som možno ešte veľmi stručnosti úplne core Serenity BDD, ako náš Java Test Framework, Cypress, JavaScript, tieto dva určite, Rest Assured, Postman a potom, čo sa týka veci okolo toho Jira, obzvlášť Jira X-Ray plugin, GitLab, čo sa týka CI/CD. Takže Serenity BDD, vygoogliť, Cypress vygoogliť, toto je vec, s ktorou som nás dal. Ďakujem, Martin. Posledná otázka, či sme v kancli, robíme všetci z domu, momentálne sme všetci pracujúci z domu a teda očakávame návrat do kancelárií niekedy v druhej polovici tohto roka. OK, čiže nemáme žiadne ďalšie otázky. Je pozícia testera hodná aj pre ženy? Samozrejme. A ja som veľmi, veľmi, veľmi nerad, že sme nenarušili alebo neprelomili ten pattern, že vlastne všetci, ktorí boli prezentujúci, boli muži. Máme ženy v týme, dve v Indii, ale definitívne sme otvorení a boli by sme radi, keby teda náš tým bol obohatený aj teda zástupkyňami nežného pohľavia, takže ak máte záujem, budeme radi, keď nám pošlete svoje profily. OK, ja myslím, že to je asi všetko. Tým pádom vám ďakujem za pozornosť.